Dozvedela som sa, že si začala samu seba nenávidieť od približne 6 rokov. Aj diety si začala dodržiavať asi keď si mala 12. Čo spôsobilo to, že si sa začala nenávidieť už ako malé dieťa? Vítajte pri relácii Dobré správy zo života, ktorá je zameraná na inšpiratívne príbehy a spoločenské témy. Dnešný diel bude zameraný na troška smutnejšiu tému, ale ten odkaz bude každopádne veľmi inšpiratívny a silný. Budeme sa baviť o depresii, ktorú aspoň raz za život pocíti 40% Slovákov a každý rok na ňu ochorie asi 5% z nás. Nech už sú výsledky štúdií akékoľvek, je dôležité si uvedomiť, že depresia nie je žiadna slabosť, ale choroba, ktorej sa treba venovať a hlavne sa s ňou dá žiť. Dôkazom toho je moja dnešná hostka Dominika Bleščáková, ktorá sama vie, aké to je siahnuť si na vlastné dno, odraziť sa z neho. Dnes je z nej koučka, ktorá pomáha druhým ľuďom a okrem toho šíri na Instagrame osvetu o depresii, body positivity a sebaláske. Ahoj Dominika, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ty si sama povedala pred pár rokmi, že keby sa na teba ľudia pozrú, tak by ani nepovedali, že sa vážne trápiš. Bola si chudučka, v spoločnosti ľudí si sa usmievala od ucha k uchu, no v skutočnosti nikto nevedel, že s čím ty vnútorne bojuješ. Kedy si sama povedala, že niečo fakt nie je v poriadku a potrebujem pomoc? Vieš čo, mne to trvalo asi pol roka, kým mi depresiu diagnostikovali. A ten pol rok som vedela, že to nie som ja, že presne ako si povedala, bola som smutnejšia, často som plakala, veľmi som bola taká izolovaná od ľudí. Ale tak vieš, človek primárne spochybňuje sám seba, čiže som si stále myslela, že sa asi niečo so mnou deje, že som iba veľmi precitlivená, alebo jednoducho nevedela som prísť na to, čím to je. Samozrejme okolie vie byť niekedy tiež také, že som dostávala poznámky, že asi nemám na tú školu, ktorú som študovala, že jednoducho asi som si na seba zobrala príliš veľa, takže skutočne to dlho trvalo, kým som si to priznala vôbec. Na druhú stranu, ako vravíš, som to nechcela dať najavo, pretože som taká povaha, že keď mi je zle, tak som iba sama so sebou, pred druhými to neukazujem. Ale už keď to bolo v takom štádiu, že som naozaj nebola schopná ani vstať, ani robiť bežné denné veci, tak už som bola v podstate veľmi vyčerpaná fyzicky a psychicky, takže som si povedala, že mne už to je jedno, že už čo bude, že jednoducho áno, pôjdeme k tomu psychiatrovi aj kamkoľvek, len nech už sa to skončí. Ty si teda nastúpila na liečenie na psychiatrickú nemocnicu Filipa Pinela v Pezinku. Ako na to reagovalo tvoje okolie? Bála si sa, že by ťa odsudzovali, alebo možno, že by na teba zmenili aj pohľad? No v prvom rade to bol obrovský šok, pretože nikto nevedel, že mne niečo je. Vedela to vlastne iba moja mama, s ktorou som žila v tej dobe. A my sme išli v marci psychiatrovi, nastavili mi liečbu, ale vlastne už ten ma upozornil, že tým, že to bolo naozaj už pol roka, 3/4 roka rozvinutá depresia, tak bude pravdepodobne dlhšie trvať, kým sa tá liečba nastaví, kým lieky zaberú. A aj to tak bolo, mne sa vlastne, naozaj sa mi pohoršovalo rapidne, vtedy začala pandémia, boli sme doma, ja som začala písať bakalárskú prácu a celé to na mňa doľahlo. A už asi mesiac na to, alebo 3 týždne na to vlastne prišli úplne také tie čierne myšlienky, hej, samovražedné, ktoré som predtým nemala, čiže ma to tak vystrašilo. No a tým, že mali byť práve veľkonočné sviatky, tak sme volali vlastne lekárovi, že čo so mnou. A on teda povedal, že bude lepšie, keď pôjdem do nemocnice. Vlastne malo to byť iba dočasné, že aby som tam bola po tú dobu, kým skončia sviatky, kým vlastne on sa vráti z dovolenky. No a nakoniec som tam bola 3 mesiace. A vlastne nikto to netušil, takže vieme si predstaviť asi, čo to bolo, keď zrazu došla moja mama domov k starým rodičom a povedala, že som hospitalizovaná. Hej, pričom si všetci mysleli, že mi je super, že som sa vrátila práve z Erasmu, že končím teda ten bakalársky stupeň. A čakala som asi 2 týždne, kým som bola schopná to napísať kamarátkam, že som už tak cítila, že som na to pripravená. A paradoxne od tých najbližších bola tá reakcia veľmi prívetivá, že tam sa to naozaj ukázalo, že kto je taký ten pravý priateľ, alebo jednoducho ten pravý blízky človek, že všetci pri mne stáli, len bolo to vtedy náročné, lebo nemohli byť návštevy, jednoducho nič, lebo práve bola to najťažšia pandémia. Takže som tam bola vlastne celý čas sama, ale
Bola tá reakcia akože fajn, nedostali sa ku mne žiadne nejaké. Určite si veľa ľudí myslelo, hej, vieme si predstaviť, aj keď mama vlastne dlhú dobu to v práci nejako nechcela povedať, vlastne sme to tak ututlali aj, že nejaké zdravotné problémy aj v škole. Ale jasné, že sa to k ľuďom dostane, takže viem si predstaviť, že boli všelijaké poznámky, ale vyslovene ku mne sa nejakého nedostali vyslovene. No a pritom sa nie je ani za čo hanbiť, pretože takéto niečo sa môže stať naozaj, že každému z nás. Ale ty, keď si nastúpila na liečbu, tak schudla si na váhu 49 kg, s čím prišla aj ďalšia diagnóza, a to bola anorexia, a sama si vravela, že zašlo to už do takého bodu, že si pacientov nemocnice, teda pracovníkov nemocnice prosila, aby ti dali preháňadlo, aby si nepribrala. Potom v rámci liečby si pribrala 30 kg. Ako si vnímala ten rozdiel, keď si tam bola? Tak vlastne takáto mentálna anorexia, alebo to anorektické zmýšľanie ja som mala už dávno, hej, to bolo vlastne stále takéto nastavenie, že to jedlo je nepriateľ a stále som sa kontrolovala. Mne vlastne počas depresie ja som mala taký fyzický prejav, že mi bolo fakt celý ten pol rok zle od žalúdka, čo som hodnotila vtedy kladne, lebo aspoň som nejedla. No a keď ma vlastne prijali a nastavili mi liečbu, tak lekár mi povedal, že teda mám sa pripraviť na to, že z tých určitých liekov, ktoré mi dajú, pravdepodobne výraznejšie priberiem. No a mne proste okamžite začali v tej hlave hučať sirény, že nestačí, že som teda šibnutá, hej, ako som si to vtedy ja povedala, ale ešte budem aj tučná a škareda, takže som úplne prestala jesť. A tie prvé dni to nejako nikto si nevšimal, hej, že ako vravíš, že sa mi to tak darilo, ale potom jasné, že už si to všimli. A teda našťastie vlastne psychologička, ku ktorej som vtedy začala chodiť, mi tak prehovorila do duše, že to nie je iba o tom výzore, ale že v prvom rade hľadujem ten mozog a že keď nezačnem normálne jesť, tak vlastne nezaberie ani tá liečba, pretože ten mozog je vyhľadovaný a vyhľadovaný mozog sa z depresie nevylieči. Takže som si nejako tak akože dala vtedy prehovoriť do duše, no ale stále som veľa cvičila, stále som si to kontrolovala, to vlastne trvalo dlho ešte aj potom. A hej, potom prišiel taký ten sek, vlastne vrátila som sa domov, znova začali nejaké problémy, robila som z domu, z home officeu. Hej, bolo to také jedno s druhým, akože čas bola určite aj lieky, ale nemôžem teraz povedať, že všetkých tých 30 kg. Mne sa potom naopak vlastne sa mi rozvinul ako keby taký problém s tým emočným jedením, záchvatovitým, hej, to často býva pri tých poruchách príjmu potravy, že keď vlastne dlhé roky sa obmedzuješ, potom príde ten druhý extrém. A už som bola z toho všetkého taká unavená, hej, že stále proste niečo. A presne, ako si to naznačila, tak zrazu prišli také tie poznámky, že no tak už si psychicky OK, ale teraz zase si sa spustila fyzicky, hej. A naozaj ten prvý rok celkovo to bolo také, že veľmi som so sebou bojovala, aj po fyzickej stránke, aj po psychickej. Nevedela som sa nejak tak nájsť, zaradiť, hej, že úplne som sa cítila taká stratená. A trvalo to, no, kým som prišla tam, kde som dnes. Ale to je naozaj ťažké počúvať, že niekto mal na teba takéto narážky práve keď si to počula v tých časoch, keď si potrebovala naozaj že tú oporu. Takže toto by mohol byť naozaj aj taký odkaz pre ľudí, že netreba súdiť knihu podľa obalu, treba tu byť pre tých ľudí, byť im oporou. Mala si problém so sebaláskou, ale musím povedať, že dnes vyzeráš úžasne a aj celá žiariš, si naozaj krásna žena. Ďakujem. Ale dozvedela som sa, že si začala samu seba nenávidieť od približne 6 rokov. Aj diety si začala dodržiavať asi keď si mala 12. Čo spôsobilo to, že si sa začala nenávidieť už ako malé dieťa? Vieš, vtedy to bol ten paradox, že som bola príliš štíhla a nechcela som jesť, hej. A všetci mali nejakú potrebu to riešiť. Ja neviem vlastne dodnes deň, že prečo, lebo nemala som nejaké problémy, ale mi nechutilo jesť, takže už odvtedy sa to jedlo začalo riešiť, prečo nie, a dávali mi všelijaké podporné akože vitamíny na to, aby som viac jedla. A vieš, to malé dieťa si to nevie vysvetliť, čiže ja som iba vnímala to, že niečo je asi so mnou zlé, že niečo nerobím tak ako tí ostatní. No a okolo tých 9 rokov sa to vlastne pretočilo, lebo mi zistili ochorenie štítnej žľazy. Začala som veľmi priberať napriek tomu, že som sa celý život hýbala, tancovala, cvičila.
A tam vlastne mi bolo povedané, že mám autoimunitné ochorenie, že sa s tým nič nedá robiť, že sa mám pripraviť na to, že budem teda celý život tučná. Vieš, že v tých 9-10 rokoch nechceš byť tučná. A to zakýve akože so psychikou si myslím, keď to takto povedia. No a ja som to odtedy vždycky tak začala vnímať. Vieš, aj doma sa mi to stále, ty si musíš dávať pozor na jedlo a ty nemôžeš hocičo jesť a také tie bežné, že nejaká sladkosť alebo vieš, niečo také, tak to bolo u mňa fakt iba, že za odmenu občas, lebo si musíš dávať pozor a to sa ti zafixuje, to bereš ako fakt, hej, že to tak proste je. A ako som povedala, tak sa to vlastne si zoberlo od tých 9 rokov do tých 22, som to stále riešila a už ma to potom prestalo baviť, že už som bola fakt taká, že ja nechcem do konca života riešiť stále len to, či môžem niečo zjesť, nemôžem, hej, už som mala fakt to potom tak nastavené, že ja už som ani radšej nechcela ísť niekam na oslavu alebo k babke, lebo som vedela, že tam bude veľa jedla, že to všetko musím prepočítavať a tak. Čiže hej, akože extrémna taká tá fixácia na to telo, na ten výzor, že som mala, ale tak ja tak vo všetkom, ja som mala vlastne taký ten perfekcionizmus aj v tých výsledkoch v škole, výkonoch a ešte aj v tom vzhľade, no proste chcela som byť vo všetkom perfektná, hej, som si myslela, že vtedy sa bude mať konečne aspoň trochu rada. Perfektná, alebo aj byť také dobré, poslušné dievčatko, ako nám v súvislosti s tou výchovou často nám je toto štepované, že musíš byť dobré dievča a potom to môže mať aj následky. Pohlasí sa ďalej, naozaj. Dnes práve, že ty inšpiruješ ženy k tomu, aby sa ľúbili, hovoríš veľa o sebaláske. Myslíš, že je to niečo, čo sa človek učí celý život? No určite. A hlavne ako si vravela, že neviem to porovnať úplne so zahraničím, ale každopádne u nás to nie je niečo, čo by ťa učili tak prirodzene od detstva. Možno už teraz tie nové generácie budú fungovať inak, ale ešte naše, alebo naši rodičia, starí rodičia, to vidím, hej, keď poviem starým rodičom, oni aj nevedia, čo robím, ale keď niečo tak spomeniem, tak Ježišmária, aká sebaláska, čo tam, aké sprostosti ona rieši. Stále je to tak brané, že to je človek potom namyslený a narcis a jednoducho egoista. Takže hej, je to veľmi smutné a teda čím viac sa tomu venujem aj na tých sieťach alebo na tých coachingoch, tak mi to je fakt tak ľúto, že stále počúvam to isté. Stále proste tí ľudia sa nemajú radi a čo povedia druhý, to už som len vravela, to si môžeme dať všetci niekam na tričko, čo povedia druhý a či sa to druhým bude páčiť. Ale vlastne to, že my nežijeme vôbec podľa seba, tak to bereme všetci ako taký normál, hej, že treba vyhovieť. Takže áno, v tom sa zobudil nejaký ten môj rebel vnútri a som si tak povedala, že ma to nebaví a že aspoň tou troškou chcem prispieť k tomu, aby sa to zmenilo. Vplývajú podľa teba aj sociálne siete na to, ako človek vníma sám seba, lebo máme tu teda filtre, máme tu aplikácie, ktoré z nás spravia, že úplne iného človeka, alebo sa niekto fotí aj v rôznych pozíciách, úhloch, len aby vyzeral o troška lepšie. Myslíš, že aj toto môže mať dopad na psychiku? Určite áno. Hlavne, keď je nejaký človek taký, jak napríklad ja, úplne naivný, že ja keby som to nevidela naozaj, čo všetko sa dá, vieš, tak zamaskovať, tak keby som to brala tak, že proste tí ľudia tam reálne zdieľajú ten svoj život, že by neklamali. Takže ako veľakrát, keď niečo vidím, čo sa fakt dokáže spraviť, tak som sama z toho prekvapená a napríklad, keď som... A to je až také strašidelné, že čo už všetko sa dá. Ako reaguješ na to, keď niekto hovorí, že body positivity je isté schvaľovanie alebo ospravedlňovanie tučnoty? Ono to v prvom rade nesúvisí len s váhou, je to celkovo takéto prijatie sa tela takého, aké je. Či je to handicapované, s nejakou odchýlkou od toho, čo my berieme ako ten normál. A áno, ja tam prezentujem najmä teda tú postavu, keďže to bolo to, čo sa v mojom živote tak veľa riešilo, ale nepovažujem to za schvaľovanie niečo negatívneho, ako je presne to priberanie tučnota. To sú tie extrémy. Keď niekto chce vidieť ten svet čierno-bielo, tak ho tak vidí. Hej? Čiže tam vidí iba to, že sa teraz opustila a že jednoducho sa zanedbáva a podporuje v tom iné ženy. Takže občas to stačí iba vysvetliť, že niekedy to beriem, že tí ľudia to napíšu, že no ale neukazuješ tam, že sa o seba staráš, hej, tak si to tak ako vysvetlia. Ale občas je to čisto to jednoducho nie, lebo s tým nesúhlasí, lebo on má určitú predstavu. Takže tam už potom je asi zbytočné vysvetľovať. Každopádne moje ponímanie toho je to, že určite sa máme o seba starať, veď teda máme to telo iba jedno. Snažiť sa byť zdravý, čo najviac akože OK vo forme, ale určite nie tak strašne dávať to telo a ten výzor na ten piedestal, ako veľakrát dávame. A hlavne my ženy a hlavne tie sociálne siete, hej, že naozaj
takéto klišé, ale sme viac ako to telo. Niekedy, keď sa stane to, čo sa stalo aj mne, že áno, jednoducho tá váha ide hore, ide dole počas života, telo sa mení, tak to treba prijať a nie s tým tak strašne bojovať, hej, že je to teraz koniec sveta. Ide o to, aby sme hlavne akceptovali same seba, ľúbili sa také, aké sme. O tom to hlavne je. Ale takto na záver, čo by si odkázala svojmu mladšiemu ja? Teraz si predstav, že si jej staršia sestra, vidí, že sa trápi, ako by si ju upokojila a zároveň by to mohol byť aj odkaz pre ostatných ľudí. Asi naozaj dá takú ľahkosť. Ja to hovorím aj tým ženám. Úplne stačí ten neutrál. Vlastne my preto nemáme ani pomenovanie, ale to by bolo nejaké to body neutrality. Proste netreba sa milovať teraz každú svoju striu alebo každý faldík. Ale proste si povedať, že som OK, som proste OK, taká, aká som, to telo sa mení a naozaj sa začať zameriavať na iné veci v tom živote. Opýtať sa ľudí, kamarátov, rodiny, prečo ťa majú radi, hej? Prečo s tebou radi trávia čas a uvidíš, že ani jeden z nich nepovie, že preto, lebo máš pekný zadok, alebo preto, lebo máš pekné vlasy, alebo pleť, hej? A začať si naozaj viac všímať to, že máme oveľa väčšie a dôležitejšie hodnoty v tom živote. Ďakujem ti veľmi pekne. Si naozaj ukážkovým príkladom, že dá sa prekonať depresiu, dá sa s ňou žiť. A teraz to, čo robíš, je naozaj neskutočné, ako inšpiruješ a pomáhaš druhým. Takže naozaj ďakujem, že si k nám dnes prišla a mohla som sa s tebou takto otvorene rozprávať o tom všetkom. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie, že sa to takto môže dostať k tým, ktorí to najviac potrebujú. Je to dôležité, v tom sa určite zhodneme. Hej, presne. Milí diváci, vám ďakujem za pozornosť, to bolo na dnes všetko. Preberali sme naozaj vážnu a takú ťažšiu tému, ale ten odkaz bol skutočne pozitívny, veď ten odkaz sedí vedľa mňa. A držím vám palce a vidíme sa aj na budúce.